Dobrý deň, som Jakub Spišák, som študentom na katedre kybernetiky a umelej inteligencie na Technickej univerzite v Košiciach. Robím video na môj názor ohľadom vplyvu umelej inteligencie na priemysel nielen na Slovensku, ale aj vo svete. No a v rámci tohto videa sa možno aj pomýlim, takže ospravedlňte ma. No a začnem asi tým, že vysvetlím pojem priemysel 4.0. Priemysel 4.0 ráta sa to ako nová priemyselná revolúcia, ktorá v podstate sa snažila zautomatizovať, zdigitalizovať alebo inak zefektívniť priemysel. Jej cieľom bolo využiť rôznych robotov, botov a iné stroje a na software, ktorý by mohol nahradiť ľudskú časť v priemysle. Predpokladalo sa, že bude takýto systém viacej efektívny, no avšak poslednou dobou, posledné roky sa ľudia dosť začali obávať, že prídu o prácu a rôzne časti vo svete sa začali baviť, že asi by nebolo dobre, keby týchto ľudí nahradili boty a z toho dôvodu vznikla myšlienka priemysel 5.0, čo je ako rozšírenie priemyslu 4.0. Dôležitá časť priemyslu 5.0 je tzv. Udržateľnosť, čiže nech ľudia majú stabilnú prácu, nech ekonomika je stabilná a nech celkovo naša spoločnosť sa aklimatizuje a naučí spolu nažívať s modernými technológiami, ako je aj napríklad umelá inteligencia. Dosť taká značná časť toho priemyslu 5.0 bolo, ako spojiť alebo ako naučiť ľudí kolaborovať alebo spolupracovať s nástrojmi modernými, keďže je jasné, že ľudí, ktorých nahradia boty a rôzne stroje, asi nie sú pripravení hneď ísť spolupracovať s týmito nástrojmi. A toto je taká dosť nielenže zanedbávaná, ale malo by sa tej téme viacej venovať krajiny a rôzne spoločnosti. Hej. Bolo nedávno napríklad rôzne spoločnosti, napríklad automobilové, v okolitých krajinách začali implementovať humanoidné roboty na náhradu ľudských pracovníkov, ale netvária sa, že by sa snažili pomôcť ľuďom spolupracovať s týmito strojmi, skôr ich iba nahradiť. A to je dosť taká časť, ktorá podľa mňa chýba vo svete a malo by sa jej viacej ľudstvo venovať. Čo sa týka aj celkovo tej myšlienky priemyslu 5.0, keď by sme si zobrali, že ľudia by spolupracovali s tými strojmi, botmi a rôznymi nástrojmi, tak by ich práca bola efektívnejšia, ako je aktuálne a mali by viacej času a možno aj menej stresu. Mohli by sa viacej sústrediť na veci, ktoré sú dôležité v živote, ako je napríklad rodina alebo ich osobné záujmy. To sa v dnešnej dobe dá sa povedať, že stalo zanedbaným. Ľudia už nevenujú tomu toľko pozornosti a to je aj dôvod, prečo si myslím, že priemysel 5.0 je cesta vopred. A spoločnosti by sa mali snažiť viac vyvíjať nové technológie pre takýto spôsob priemyslu. Ďakujem za pozornosť. Toto je všetko, čo som chcel dodať a dovidenia.